Prorok Joel, prvá kapitola. Ohlásenie Božích trestov za hriechy. Opilci. Slovo Hospodinovo, ktoré sa stalo k Joelovi, synovi Petuelovmu. Počujte to, starci, a pozorujte ušami všetci obyvatelia zeme. Či sa to stalo za vašich dní a či za dní vašich otcov? Rozprávajte o tom svojim synom a vaši synovia nech rozprávajú svojim synom a ich synovia pokoleniu, ktoré príde potom. To, čo zostalo po húseniciach, požrali kobylky. To, čo zostalo po kobylkách, požrali pažraví chrobáci. A to, čo zostalo po chrobákoch, požrali chrústi. Prebuďte sa, opilci, a plačte a kvíľte všetci, ktorí pijete víno nad novým vínom sladkým, pretože bude vyťaté z vašich úst. Lebo prišiel národ hore na moju zem, mocný a niedmu počtu. Jeho zuby sú zubami leva a má črenové zuby levice. Obráti môj vinič na pustinu a môj fík na rázgy, olúpe ho docela a odhodí, jeho letorasty obelejú. Kvíľ ako panna opásaná smútočným vrecom nad mužom svojej mladosti. Vyťatý bude obetný dar obilný, Iliata obeť z domu Hospodinovho. Kňazi budú smútiť, svetoslužobníci Hospodinovi. Spustošené bude pole, smútiť bude zem, pretože spustošené bude obilie, vyschne vína šťava, uvedne olej. Oráči sa budú stydieť, vinári budú kvíliť pre pšenicu a pre jačmeň, lebo zhynie žatva poľa. Vinič uschne a fík uvedne, granát i palma i jabloň, všetky stromy poľa poschnú, lebo radosť sa bude stydieť a utečie od synov človeka. Kajať sa. Deň Hospodinov je blízko. Prepášte sa a nariekajte, kňazi. Kvíľte, svetoslužobníci oltára. Vojdite, nocujte v smútočnom vreci, svetoslužobníci môjho Boha. Pretože bude odňatý obetný dar obilný, Iliata obeť z domu vášho Boha. Zasvedte pôst, zvolajte zhromaždenie, zhromaždite starších, všetkých obyvateľov zeme do domu Hospodina, svojho Boha, a kričte k Hospodinovi. Beda toho dňa, lebo je blízko deň Hospodinov a príde od všemohúceho ako lúpež. Či nebude vyťatý pokrm pred našimi očami z domu nášho Boha radosť a plesanie? Splesne je zrno pod svojimi hrudami, spustnú zásobárne, zborené budú obilnice, pretože zahambí obilie. Oj, ako bude stonať dobytok, ako budú zmetené stáda hoviat, lebo nebude pre ne paše, i stáda drobného dobytka budú pikať. K tebe, ó Hospodine, volám, lebo oheň žerie pasienky pustiny a plameň páli všetky stromy poľa. Ešte i tá poľná zver prahnúť zreve k tebe, pretože vyschli potoky vôd a oheň strávil pasienky pustiny. Druhá kapitola. Deň Hospodinov. Ide ukrutný ľud. Zem bude ako púšť. Trúbte na trúbu na Sione a kričte na vrchu mojej svetosti. Nech sa trasú všetci obyvatelia zeme, lebo prichádza deň Hospodinov, lebo je blízko. Deň tmy a mrákavy, deň oblaku a hustého mraku. Ako ranná zora rozprestretá po vrchoch, tak mnohý ľud a mocný. Jemu podobného nebolo od veku, ani po ňom viacej nebude, až do rokov pokolenia a pokolenia. Pred ním bude žrať oheň a za ním bude páliť plameň, pred ním zem ako záhrada Éden a za ním hrozná púšť, ale ani nebude toho, čo by mu utieklo. Jeho vzhľad bude ako vzhľad koní a ako jazdci tak pobežia. Ako hrmot vozov to bude, keď budú skákať po temenách vrchov, ako praskot plameňa ohňa, ktorý žerie strnisko, ako mocný ľud zriadený do boja. Pred jeho tvárou sa budú triasť národy, všetky tváre zmenia farbu. Pobežia ako hrdinovia, ako bojovní mužovia výjdú na múr a každý pôjde svojou cestou, ani si nepopletú svojich steziek. A nebude tlačiť druh druha. Každý muž pôjde svojou hradskou a keby hneď napadli na zbraň, nezahnú,
Behať budú po meste, pobežia po múre, výjdú hore do domov, oknami vojdú ako zlodej. Pred jeho tvárou sa bude triasť zem, chvieť sa budú nebesia, slnce a mesiac sa zatmejú a hviezdy spracujú svoj lesk. A Hospodin vydá svoj hlas pred svojím vojskom, pretože jeho tábor bude veľmi veľký, lebo ten, ktorý bude vykonávať jeho slovo, bude mocný. Lebo deň Hospodinov bude veľký a strašný veľmi. A kto ho znesie? Káže obrátiť sa a sľubuje milostivé časy. Ale aj teraz ešte hovorí Hospodin. Obráťte sa ku mne celým svojim srdcom, a to v pôste, plači a v náreku. A roztrhnite svoje srdce a nie svoje rúcha a navráťte sa k Hospodinovi svojmu Bohu, lebo je milostivý a ľútostivý, zhovievajúci a veľký, čo do milosti a ľutuje zlé. Kto vie? Možno, že sa obráti a bude ľutovať a tak zanechá po sebe požehnanie, obilný dar obetný, ale ja tu obeť Hospodinovi, vášmu Bohu. Trúbte na trúbu na Sione, zasvedte pôst, zvolajte zhromaždenie. Zhromaždite ľud, posvete obec, zvolajte starších, zhromaždite deti i tých, ktorí požívajú prsia. Nech vyjde ženích zo svojej izby a nevesta zo svojej komory. Kňazi, svetoslúžobníci Hospodinovi, nech plačú medzi sieňou a medzi oltárom a nech povedia: Zľutuj sa, Hospodine, nad svojim ľudom a nevydaj svojho dedičstva v potupu, aby nad nimi panovali pohania. Prečo majú povedať medzi národmi, kde je ich Boh? Vtedy zahorí Hospodin žiarlivosťou za svoju zem a zľutuje sa nad svojim ľudom. A Hospodin odpovie a riekne svojmu ľudu: Hľa, pošlem vám obilie, vínu, šťavu aj olej. A nasýtite sa toho, ani vás nevydám viacej v potupu medzi pohanmi. Vzdialím od vás tá preč severného nepriateľa a zaženiem ho do vypráhlej zeme pustej, jeho predný voj k východnému moru a jeho zadný voj k západnému moru. A vystúpi jeho smrad a vystúpi jeho zápach, lebo vykonal veľkú vec. Neboj sa, zem, plesaj a raduj sa, lebo Hospodin učiní veľkú vec. Nebojte sa, zvieratá mojich polí, lebo sa budú zelenať pasienky pustiny, lebo strom bude donášať svoje ovocie, fík a vinič vydajú svoju silu. A vy, synovia Siona, plesajte a radujte sa v Hospodinovi svojmu Bohu, lebo vám dá učiteľa, ktorý povedie k spravodlivosti a zošle vám hojný dážď podzimný i jarný najprv. Humná sa naplnia obilím a preše budú oplývať vínou, šťavou a olejom. A náhradím vám roky, ktoré požrala kobylka, pažravá chrobač, chrúst a húsenica, moje veľké vojsko, ktoré som posielal na vás. A tak budete jesť a nasýtite sa. A budete chváliť meno Hospodina svojho Boha, ktorý učinil s vami predivné veci a môj ľud sa nebude viacej hanbiť na veky. A poznáte, že ja som prostred Izraela a že ja, Hospodin, som váš Boh a že niet iného. A tak sa môj ľud nebude viacej hanbiť až na veky. Sľúbenie Svätého Ducha. Slnce sa obráti na tmu. Spasený. A potom sa stane, že vylejem svojho ducha na každé telo. A vaši synovia a vaše céry budú prorokovať, a vašim starcom sa budú snívať sny. Vaši mládenci budú vídať videnia, ba ešte aj na služobníkov a na dievky vylejem svojho ducha v tých dňoch. A dám vidieť zázraky na nebi a na zemi, krv a oheň a stĺpy dymu. Slnce sa obráti na tmu a mesiac na krv, prv ako príde deň Hospodinov, veľký a strašný. A stane sa, že každý, kto bude vzývať meno Hospodinovo, unikne, lebo na vrchu Sione a v Jeruzaleme bude uniklé, tak ako povedal Hospodin, a medzi pozostalými, ktorých povolá Hospodin. Tretia kapitola. Súd Hospodinov s národmi. Predávali synov Júdových. Lebo hľa,
V tých dňoch a v tom čase, keď navrátim zajatých Júdu a Jeruzalema, zhromaždím aj všetky národy a zavediem ich dolu do údolia Jozafatovho a tam sa budem s nimi súdiť pre svoj ľud a pre svoje dedičstvo, pre Izraela, ktorého rozptýlili medzi pohanou a moju zem si rozdelili. A o môj ľud vrhali los a dávali chlapča za similnicu a dievča predávali za víno a pili. A tiež, čože ste mne vy, Týrus a Sidon a všetky kraje Filišté? Či sa mi azda idete odplatiť? Ale ak sa mi odplácate, ľahko a rýchle obrátim vašu odplatu na vašu hlavu, ktorý ste pobrali moje striebro a moje zlato a moje výborné klenoty ste povnášali do svojich chrámov. A synov Júdu a synov Jeruzalema ste popredali synom Javáncov, aby ste ich ďaleko odstránili od ich územia. Hľa, ja ich vzbudím z miesta, na ktoré ste ich predali, a obrátim vašu odplatu na vašu hlavu. A predám vašich synov a vaše céry do ruky synov Júdových a predajú ich Šabajcom do ďalekého národa, lebo Hospodin hovoril. Rozhláste to medzi národmi, zasvete vojnu, zobuďte hrdinov, nech pritiahnu, nech výjdú hore všetci bojovní mužovia. Skújte svoje motyky na meče a svoje srpy na kopie a slaboch nech povie, som hrdina. Ponáhľajte sa a poďte všetky národy zo všetkých strán a zhromaždite sa. Daj, ó Hospodine, aby ta zostúpili tvoji hrdinovia. Nechže sa zobudia národy a povstanúc idú hore do údolia Jozafatovho, lebo tam sa posadím, aby som súdil všetky národy naokolo. Priložte srp, lebo dozrela žatva. Poďte, zídite, lebo prežije plný, pretekajú kade, pretože ich zlosť je veľká. Hromady, hromady zhromaždiť v údolí rozhodnutia, lebo je blízko deň Hospodinov v údolí rozhodnutia. Milostivé zasľúbenie slávnej a pokojnej budúcnosti Júdu a Jeruzalema. Slnce a mesiac sa zatmejú a hviezdy spracú svoj lesk. A Hospodin bude revať zo Siona a z Jeruzalema vydá svoj hlas a budú sa chvieť nebesia i zem. Ale Hospodin je útočišťom svojmu ľudu a pevnosťou synom Izraelovým. A zviete, že ja, Hospodin, som váš Boh, ktorý bývam na Sione, na vrchu svojej svetosti. A tak bude Jeruzalem svätý a cudzí nepôjdu viacej cezeň. A stane sa toho dňa, že vrchy budú kvapkať sladkým vínom, brehy potečú mliekom, všetky potoky Júdove potečú vodami a prameň bude vychádzať z domu Hospodinovho a bude napájať dolinu Šittím. Egypt bude obrátený na púšť a Edom bude obrátený na strašnú pustinu pre ukrutnosť páchanú na synoch Júdových, pretože vylievali nevinnú krv v ich zemi. Ale Júda bude naveky bývať v pokoji a Jeruzalem na pokolenie a pokolenie. A zmijem krv tých, ktorých krvi som nezmil. A Hospodin bude bývať na Sione.